Čaute ľudia, moje meno je Aladar Bodor a dneska vás tu vítam u nového videa. Tentokrát tu je let's play z hry Zigzag. No, toto je iba to, že som si to skúsil párkrát a tuto mi vypísal, že new. Takže si to ideme pozrieť. Dobre. Tuto loptu mám, lebo na iné nemáme peniaze. A takže ideme hrať. S klikaním sa to hrá. Za chvíľu. Jej. Ale mám high new score. 12. Pri tomto vám veľa nebudem hovoriť. A pesnička zase nejde. Niečo, prepáčte za toto, keď niečo klikínam, lebo ja túto hru ešte veľmi nepoznám. Takže to je ohľadom toho. No. Vidíte. Túto hru hrám druhýkrát v živote. A vidíte, že ju hrám prvýkrát a ešte neznám, že vidíte, čo som zle spravil. A zase som niečo klikol. Chápete toto? Dobre, si chod do obchod play, prosím ťa. Teraz kvôli tomu toto pokazujem, lebo niečo mi tu vychádza. To čo bolo? Takže je to môj prvý let's play na tomto kanáli, takže ak budete chcieť viac takýchto let's playov, tak 10 lajkov. 10 lajkov a bude ešte jeden získať. Ok? Lebo inú hru neviem, akú mám natočiť, ale ak chcete inú hru, tak akože môže byť aj iná hra, len akože môžete všelijakú, ktorá je na mobile a nie na notebooku alebo počítači. Ja, toto. Takže túto hru veľmi nepoznám, ešte aj Geometry Dash, keď budete chcieť, môžem natočiť. Takéto hry vlastne, jaké máte radi. Minecraft mobile môžem si stiahnuť, ale nechcel by som to veľmi hrať, lebo akože dobre, nehovorím, že nemám rád tú hru, ale akože prepáčte za takéto. Keď si niekto napíše, lebo pri natáčení ma veľa ľudí ruší, takže to ale asi vystrihnem, alebo niečo. Ja som preto som nedal video hore, lebo ma 100-krát prerušili. Toto, že raz ma prerušia, to nič, akože to je nič. Táto hra je veľmi dobrá na nervy. Ja už to nehrám. Hotovo. Vzdal som sa. Hovorím, že som sa vzdal. Čaute, ja idem preč. To nie je normálne, že toľko toto hrám. 21. asi pokus. Čo tam bolo. Dobre, ešte párkrát to skúsime. A do komentov mi môžete napísať, že koľko je vaše skóre. A ešte akú hru by ste odo mňa chceli. No, takto to nič. Takže s tým posledným pokusom sa vám lúčim.